Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo, ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to... Dievčatá, že ste nás s pani riaditeľkou zháňali aj triednu knihu? Áno. Vážená pani riaditeľka, vážená pani riaditeľka, chcela by som vás poprosiť o slavnostné zapečatenie triednej knihy. Nech sa páči, čo povieš pani riaditeľka, súhlasíme? No tak asi áno, takže ten týždeň, aby mali tú krásnu stužkovú, tak nech si to užijeme. Ďakujem. Je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Zíde z očí, zíde z mysle, aký blbec toto vymyslel. Záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Stále nemôžem uveriť tomu, ako tie 3 roky rýchlo prešli a my dnes pečatíme triednu knihu. Ja vám prajem, aby ste tento týždeň prežili v čo najväčšej pohode, aj keď vrcholia prípravy na vašu stužkovú slávnosť. A nech vaša stužková slávnosť dopadne presne podľa vašich očakávaní a nech je pre vás jedinečná a nezabudnutelná. Na zdravie. Na zdravie. Pani učiteľka.